Zdravíme všetkých milovníkov domáceho varenia a pečenia pri našom ďalšom videorecepte. Ako vidíte, dnes sme si pripravili niečo z kapusty a bude to opäť tradičný recept, ktorý poznali už naše staré mamy a babičky a nazvali ho kapustníky. Na začiatku budeme potrebovať 500 g polohrubej múky, ktorú si pekne preosejeme, aby sme múku zbavili hrudiek a dostali do nej trochu vzduchu. Ďalej si pripravíme kvások, a to tak, že vezmeme 40 g droždia, ktoré dáme do preosiatej múky. Následne pridáme 3 čajové lyžičky cukru, a asi deci teplej vody. Kvások sa aktivuje asi tak o 10 minút a my sme pripravení ďalej pracovať s cestom. Do cesta pridáme jedno vajce, jednu čajovú lyžičku soli a 5 čajových lyžičiek kryštálového cukru. Cesto bude potrebné podlievať vodou podľa potreby, maximálne však 4 dl vody, používajte samozrejme vlažnú alebo teplú vodu. No a postupne si cesto rozpracujeme. Zamiesime. A keď je trošku zamiesené, ešte do neho pridáme 1 dl oleja. No ako to už býva pri cestách zvykom, nasleduje ručná práca, takže cesto pekne vymiesime. A že je hotové, vieme podľa toho, že sa nelepí na misku ani na naše ruky. Následne ho necháme približne 1 hodinu kysnúť na teplom mieste. Ďalej sme si pripravili jednu menšiu hlavku kapusty. Do hrnca si dáme trocha oleja. Nakrájame si jednu stredne veľkú cibuľu. A dáme do hrnca. Z kapusty sme si odstránili samozrejme hlubovú časť, to je ten stred. Narezali sme si ju na menšie kúsky a tieto kúsky si ešte nakrájame na drobno, aby sa nám dobre potom v hrnci podusila. Do hrnca sme dali teda olej, cibuľu a nakrájanú kapustu. No a kapustu je teraz potrebné podusiť. Samozrejme je dobre ešte ochutiť jednou lyžičkou soli. Kto máte radi korenie, môžete kľudne pridať mleté čierne korenie. No a celý proces dusenia trvá asi tak pol hodinku. Môžete trošku kapustu podliať aj vodou.
ak by ste mali pocit, že ju pripaľuje. No a po pol hodinke máme kapustičku podusenú. A prichádza posledná ingrediencia a to je 1 balíček škoricového cukru. Kto máte radi škoricu, kľudne si môžete pridať ešte aj škoricu navyše. Všetko dobre rozmiešame, necháme ešte chvíľu povariť a plnku necháme vychladnúť. Po 1 hodine kysnutia nám cesto krásne narástlo. No a my ho musíme dať na pomúčenú dosku, posypať ho múkou a pomaly začneme vyrábať kapustníky. Pomúčené cesto si mierne rozvaľkáme a pomocou ostrého noža oddelíme časť. Približne 1/4 tohto cesta dáme na polovicu. Mierne roztiahneme rukami. No a takto sme pripravení budúce kapustníky plniť kapustovou plnkou, ktorá nám medzi tým pekne vychladla. Následne z cesta vytvoríme batvoštek a v podstate takú buchtu, guličku, tak aby nám plnka nevypadla von. A necháme ešte asi 10-15 minút stáť. Cesto ďalej kysne, pracuje, takže takto vzniknuté buchtičky ešte zväčšia trošku svoj objem. A presne to potrebujeme dosiahnuť. Takto si postupne vyrobíme jednotlivé kapustníky aj zo zvyšku cesta. No a po 15 minútach ich rozvaľkáme na placky. Tak, aby plnka nevypadla von. No a tieto placky poukladáme na vymastený plech. Akú veľkosť týchto placiek si spravíte, záleží na vás. No a tieto placky, tieto kapustníky potom pečieme pri 200 stupňoch približne 30 minút. No a tu je výsledok. Po upečení ich ešte potierame obyčajnou vodou, aby pekne zmekli, schrumkaveli. No a po vychladnutí sa môžete do nich smelo pustiť. Ak sa vám toto video páčilo, tak ako vždy budeme veľmi radi, ak sa stanete odberateľmi nášho kanála a video budete zdieľať. Taktiež navštívte našu facebookovú stránku a my sa už tešíme na ďalšie video a stretnutie s vami.